Dobrý deň, tu je Esun Simaja. Dnes by som sa chcela venovať téme, čo mi chce odkázať, môj bývalý partner, alebo čo mi chce odkázať môj budúci partner. Budúci partner, čiže ten, ktorého ešte nepoznáme a kedy ho máme stretnúť. Áno, takže pozrieme sa na kartičky, čo mi chce odkázať môj bývalý partner. Takže bývalý partner, máme tu ryby, máme tu ryby. Máme tu ryby. Máme tu ryby. Áno. Ďalej. Takže máme tu rybičky, máme tu horu, máme tu psíka, áno. A čo mi chce odkázať? No, sa mi to veľmi páči, že čo mi chce odkázať. Prvá kartička, ryby, financie. Áno, financie. No, takže chce vám odkázať financie. Áno, no. Takže ďalej máme tu Božie načasovanie. No. Máme tu kľúč. Áno. A máme tu kyticu. No. A máme tu leliu. Dobre. Takže, čo mi chce odkázať môj bývalý partner? Takže, bývalý partner. Čiže máme tu rybičky a horu a máme tu psíka vernosť. Áno, čiže je to šťastie vo financiách, áno. Je to vernosť toho partnera, áno. Máme tu nejaké prekážky, ktoré v podstate môžu nám prísť do života, áno. No a máme tu Božie načasovanie, čiže Božie načasovanie, to znamená, že aj keby sme chceli niečo urýchliť alebo proste nejakým spôsobom sa ponáhľať niečom, alebo nič by sme neurýchlili, lebo jednoducho je to proste tak, ako to je a ináč to jednoducho nebude, áno. No, takže rybičky. Je to v podstate, ako viete, ono je to šťastná karta, áno, vynikajúca karta, čiže čo sa týka peňazí, áno, materiálnych vecí. Takže v tomto smere je to v poriadku. Ale na jednej strane sú tu peniaze a na druhej strane je tu hora. A v kombinácii týchto kariet to znamená, že tu sú nejaké problémy s peniazmi.
alebo to môžu byť nejaké neočakávané peniažky, alebo peniaze, ktoré k nám nechcú prísť alebo neprichádzajú. Áno? Čiže čo mi chce odkázať? Čo mi chce odkázať? Možno chce niekomu odkázať bývalý partner aj peniaze, aj to môže byť. No, vernosť. Psíček, čiže kombinácia hora a pes, čiže to znamená, že tam sú nejaké prekážky, skôr to vidím tu na tieto prekážky, že tu bola nejaká prekážka s vernosťou bývalého partnera. Aj to, a tak mi to ide, nejak tá energia do toho, že jednoducho ide tu o to, že niekto asi tu bol neverný, tak tu bude problém asi v tejto oblasti. No a toto všetko, že sa to udialo s tými bývalými partnermi, tak to bude skutočne Božie. Bude to Božie načasovanie, bude to osud, je to osudová karta. Áno, čiže je to o osude. Ako vidíte, tu máme kartu kľúč. A kľúč je niečo už pevné, niečo, čo proste, aj už ten kľúč je taký, aj jasné, je oceľový, čiže niečo je pevné, niečo je proste už môže byť aj uzamknuté, alebo môže tu byť aj nejaký nový vzťah, áno, kľudne, alebo je tento vzťah bol pevný, ale stroskotal tu na tej vernosti, áno, aj to môže byť. A tu ten pevný vzťah, áno, jak som hovorila, mohol stroskotať na tej vernosti toho partnera, kľudne. No a v kombinácii, áno, tu na tá kartička, kľúč a tie kvety, áno. To znamená, že prídu nejaké časy, krásne časy, áno. A niekto pôjde na nejakú návštevu, áno, na nejakú návštevu. To znamená, že a tým, že tu je prsteň, áno, tým, že tu je prsteň, áno, tým, že tu je prsteň, tak keby tu bolo srdiečko, išlo by o nejaký vzťah. Ale tu ja mám skôr, v tejto kombinácii je to skôr pozvanie alebo pozvanie na večeru, áno, pozvanie na večeru a jednoducho požiadanie pre niektorých je to požiadanie o ruku, áno, a následne manželstvo. Lebo prsteň znamená puto, je to partnerstvo, je to dlhodobé partnerstvo, dlhodobý vzťah. A nie len vzťah, ale tu ide už o manželstvo. Áno, tu ide už o manželstvo. Takže potom po tej karte v podstate po tej karte prstenia tam máte 37 a to je vlastne, to sú anielské krídla, čiže je to v podstate áno, ste pod ochranou, áno, anielskou, čiže
ste pod anielskou ochranou. No a poslednú kartu tam máte ľaliu. Poslednú kartu tam máte ľaliu. A všetko je pod boskou ochranou a pod anielskou ochranou. To znamená, že ten nový vzťah nový životný partner a kedy príde a ten by mal prísť veľmi skoro. Ten by mal prísť veľmi skoro a to už by ste ho mali, tí, ktorí hľadajú nového partnera, by ho mali stretnúť skoro, o takých, ja neviem, 9 týždňov stretnúť nového partnera a tí, čo majú, tí, čo majú partnera a žijú v dlhodobom vzťahu, čaká ich, zasnúbenie a manželstvo. Je to pod Božou ochranou, pod anielskou ochranou a tu máme ľaliu, to znamená, že mal by to byť aj, nemal by to byť len obyčajný vzťah pre tých nových, pre nových partnerov, ale mal by to byť, aj sexuálny a intímny vzťah, Takže ešte by som sa pozrela na tú kombináciu, lebo toto sa mi tu nezdá. Tá 37, áno, to máme vlastne 37 je to ochrana vlastne, áno, to ako som hovorila, z duchovného sveta, čiže tu, áno, mali by sme veriť tým vyšším silám, tomu duchovnému svetu, anielom, duchovným sprievodcom, áno. Čiže je to ten nový vzťah, pre niektorých nový vzťah a pre niektorých to manželstvo ako požehnanie, áno, ako požehnanie zhora. Čiže je to krásne toto. Toto je nádherné. No a potom ešte by ma zaujímalo, keby sme si pozreli tu na tú 25-ku, a 30-ku, áno, lebo tu na nie je kombinácia s touto kartou, že čo to nám tu chcú povedať. Čiže partner, áno, prsteň a ľalia, to znamená, áno, výborne, toto tu je anielské, harmonické manželstvo a je to presne, ako som hovorila, sexuálny vzťah, áno, sexuálny vzťah a je to harmonické manželstvo. Čiže a hlavne pokojná rodina a ešte máme tu kartu anielských krídel, čiže je to pod anielskou ochranou. Takže keď sa pýtame áno, príde nám pre tých, ktorí čakajú alebo čakajú na nového partnera životného. Áno, príde čoskoro, len treba si, ako sa hovorí, manifestovať. Hej? Tak napíšte si na papier, akého chcem partnera, aké by mal mať vlastnosti, ako by mal fyzicky vyzerať, aký by mal byť. Áno? A dajte si ten papierik, napíšte si to a dajte si to pod vankuš. Áno? Môžete si manifestovať aj pri sviečkach. Samozrejme, chcem lásku, červenú farbu, chcem peniaze, zelenú farbu, sviečky a tak ďalej. No a samozrejme nezabúdať na spln a nov, hej, v mesiaci. Takých rituálov je veľa, áno. A treba si manifestovať, áno, ale treba byť aj, je potrebné byť aj dobrým človekom. Pomáhať, kde sa dá, áno. A to zhora
to zhora, z 5D sa vám to všetko pekne vráti. Čiže dáš raz a dvakrát sa ti vráti v dobrom, áno? Samozrejme, ak robíš zlé veci, tá karma sa ti vráti. Ak robíš dobre, tá dharma, áno, sa ti tiež vráti dobrom. Takže treba to brať tak, že jednoducho urobíme dobro, dvakrát sa nám vráti dobro. Urobíme zlo, áno, aj to sa nám vráti. Áno, tá karma proste tam je, áno. Čiže pre niektorých krásny vzťah, krásne manželstvo, požehnané, áno, anielmi, krásny sexuálny vzťah, áno, a nádherný, harmonický partnerský vzťah, harmonické manželstvo, sexuálny vzťah. No čo si viac môžeme prijať, áno? A príde nám, čo sme sa bavili tam, kedy príde nám čoskoro, áno? Pre tých, ktorí chcú partnera, ktorí si manifestujú, čaká ich skoro nový partner. Áno, no, takže som veľmi rada, som spokojná, som šťastná, takže majte sa veľmi pekne, zdravím vás. A vaša Esunsi Maja.